Domáci šťavnatý, tak akurát prepečený gyros z grilu a k nemu osviežujúce jogurtové caciky. Tohle to už snad nemôže byť ani lepšie. V miske zmiešaj papriku, mletý cesnak, kmín, oregano, soľ a cukor. Krkovičku nakrájaj na plátky, posyp korením, pridaj ocot a milko grécky jogurt. Premiešaj a nechaj marinovať. Do cibule zapichni špízy, daj ju na plech, vyskladaj marinované mäso, vlož do grilu a nechaj tak hodinku a pol piecť. Uhorky olúpaj a nastrúhaj. Pridaj soľ a ocot a po chvíľke odlej tekutinu, ktorú uhorku pustili. Pridaj nasekaný cesnak, kôpor a lahodný milko grécky jogurt. Zamiešaj a dochuť kvalitným olivovým olejom, soľou a korením. A takto krásne by si mal tú krkovičku upiecť. Pookrajuj ju z toho úžasného po domácku vyrobeného stojánku a môžeš servírovať. Recept na pitu už máš, ale ak si ešte nevidel, pozri minulé video. Tak, kamarát, môžeš mi poďakovať, že do Grécka tento rok lietať nemusíš. A za ušetrené peniaze kúp radšej deťom bazén na záhradu. Celý recept je pod videom, tak si ho ulož a vyskúšaj. A prosím ťa, len tam necpi do tej pity žiadne hranolky a vychutnaj si tú úžasnú jednoduchosť tohto dokonalého pokrmu. Čau.